Obyvatelia Ťačevskej ulice zistili, že im priamo pod oknami má vyrásť čerpacia stanica na miesto detského ihriska, až keď zástupca firmy začal pozemok vymedzovať kolíkmi. Mestu majú za zle, že ich o tom neinformovalo a že stavebné povolenie vydali bez ich vedomia. Je tu domovník, je tu správca bytov, sú tu konkrétni obyvatelia, takže mali to zavesiť konkrétne na vchody. Tu bývame, tu je bytovka. A ako fakticky začína ten kopec, tak vlastne už stojíme na benzínpumpe. Vzdialenosť medzi bytovkou a benzínpumpou, neviem, či bude 15 metrov vôbec. Je to nepotrebná tá benzínka, lebo vzdialenosti mám 200 metrov, máme ďalšie dve. Petíciu s 1200 podpismi dnes odovzdali na mestskom úrade. Radnica hovorí, že stavebné povolenie investor dostal v súlade s územným plánom, schváleným pred 9 rokmi. Voči tomu vraj vtedy nik nenamietal. Domov sociálnych služieb, ktorý je hneď v susedstve, ale hovorí niečo iné. Pripomienky mal k vznikajúcemu obchvatu aj k plánovanej pumpe. My sme pripomienkovali, že čerpacú stanicu, aby sa neumiestňovala v susedstve v areáli nášho zariadenia. Ostali vtedy bez reakcie. Radnica sa už ale problém snaží vyriešiť. Primátor investora poprosil, aby do pondelka nepokračoval v prácach. Dovtedy sa s ním chce dohodnúť. Mesto ponúklo na výmenu iné pozemky, kde by firma mohla pumpu postaviť, prípadne by sporný pozemok kúpilo. Tuším, je to okolo 300 000 eur, toľko finančných prostriedkov, aby sme ten pozemok vykúpili. Konateľ spoločnosti ešte nevie, ako firma zareaguje. Rozhodne majiteľ. Mesto predostrelo ponuky, s ktorými ja budem informovať vlastníka firmy. Uvidím, že aké stanovisko on k tým ponukám príjme. Radnica čaká v pondelok vyjadrenie firmy a podľa toho sa rozhodne, aký ďalší postup zvolí. Aj v prípade dohody chcú ale nespokojní obyvatelia dať podnet na preskúmanie stavebného povolenia. Robert Latta, RTVS.